BAM! Čaute, to je Gogo a vítajte pri mojom Draw My Life. Takže jedného krásneho oranžového rána prišiel na tento svet malý Gogík. OK, zmažeme to celé. Prvých pár rokov života som žil v bytíku v Bratislave v Petržalke na 9. poschodí. Klasický postkomunistický panelák, ktorý mne pripadal ako celé kráľovstvo. Jedného dňa sme išli s našimi na návštevu do Rakúska ku známym, ktorí mali veľký rodinný dom, čo bolo pre mňa ako bábätko z bytu obrovské nepreskúmané prostredie. A samozrejme malý zvedavý Dano sa vydal na prieskum. Keďže som sa ešte len učil chodiť, nastali razač spády a zrovna jeden taký sa mi podaril, keď som prešiel okolo rozohriatej pece. Ako som tak padal, oprel som sa rukami o pec. Samozrejme hneď ako som zacítil palivú bolesť, začal som plakať z plných síl. O pár sekúnd na to dobehli vystrašení rodičia, ktorí ma hneď odtiahli od pece, no to už som mal na rukách veľké plusgiere. Ďalších pár rokov som zažil v našom paneláku kopu iných dobrodružstiev. Už ako u malého sa u mňa prejavovali showmanské kúsky, ktorými som chcel svoje okolie, teda hlavne svojich rodičov zabaviť. Nahral som svoj prvý album na detský diktafón s veľkým bielým mikrofónom, aby som zaujal z hudobného hľadiska. Keď som mal 6 rokov, sme sa presťahovali do Rusoviec, čo je dedina kúsoček za Bratislavou, a išli sme do vlastného rodinného domu. Bola to pre mňa obrovská zmena byť zrazu v niečom tak veľkom, čo má vlastnú záhradu. Odom ďalej býval chalan, s ktorým som sa kamarátil a trávili sme spolu celé dni. Keď mama odišla z práce, pretože chcela byť prekladateľkou na vlastnú päsť, dostala od kolegov na zlučku psíka a tým bola Agátka. V tom čase som prestúpil zo základnej školy na gymnázium, ktoré bolo o dosť ťažšie, tak som veľa svojho voľného času musel tráviť učením. No vždy som si našiel čas vybehnúť von. Takto som sa jedného zoznámil s Dávidom. Okrem blbostí, ktoré sme vonku stvárali, nás veľmi bavilo točiť krátke videjká, keďže sme slali YouTube a ja hlavne amerických youtuberov. Vtedy sa moja láska k videotvorbe naštartovala natoľko, že som začal chodiť na masmediálny krúžok. V škole som si začal s jednou dievčinou rozumieť viac a veľmi sa mi zapáčila, tak som s ňou trávil čas aj pomimo školy. Táto žena sa volá Ľudská a určite ju veľa z vás pozná. Teraz, keď už žijem vo svojom bytíku, moje dni vyzerajú tak, že sa zobudím, idem strihať, poupratujem byt, idem na stretnutie, sadnem za počítač a nakoniec som ľudskou a potom ideme spolu spať. Tak to by bolo všetko. Ďakujem, že ste si pozreli môj Draw My Life a hlavne ďakujem Ľudské za pomoc s kresbou pri tomto videjku. Díky, Luci. Nemáš za čo, Danko. Tak sa majte, vidíme sa na budúce. Určite hoďte like, ak sa vám tento Draw My Life páčil. Čaute. Je to len v tvojej hlave. Myslí len pozitívne, nebuď kyslý. Je to len v tvojej hlave. Myslí, bam, vydal máme istý. Je to len v tvojej hlave. Myslí len pozitívne, nebuď kyslý. Je to len v tvojej hlave. Myslí, bam, vydal máme istý. Šaňo ženy, hudba, dobré auto, tepka, igelitka a vrak prejdený tankom. Vlastný šofer, žiadny stres, sedí vzadu.